Černáka mali obrovský rešpekt, ako v Bratislave, tak aj v Košiciach, asi myslím aj v Dunajskej strede. On bol asi najbrutálnejší zo všetkých. Rozsiahlu pátraciu akciu uskutočnili dnes viaceré policajné útvary na Slovensku. Išlo o to, aby mal živé štíty, aby na neho nemohol počas tej trasy niekto vystreliť. Spoznajte príbeh bossa Mikuláša Černáka v dokuseriáli Mafiáni. V dvoch častiach za sebou, v piatok večer na Jednotke.